asi pred mesiacom. Pekný. Ale hej, vidie fešak, ako ja Dobre. co vravím. Trošku nabral chlapec do piče, tak to musí ísť. Ukáž ty prosím. Fantázia. Čuj, tak daj tú 20 za ten podcast, čo sme ťa dohodili. Však je dva... To je také ako keď máš, ale to je ako... Fan home? Prvý vlastník Dongfengu je pán Radoslav. Ale to čo, ale vieš prečo? Veď on keď sa narodil, on sa škrtil. Nie, on sa reálne dusil, asi minútu alebo dve. Nie, fakt. OK, takže vítajte, toto je druhý diel oficiálneho podcastu, dneska tu máme vzácneho hostia. Tomáš, čau, vítam ťa. Zdravím, čaute. Čauko, som rád, že si Radko. prijal pozvanie k nám do štúdia. Vlastne ty si teraz, ak sa nemýlim, priletel z Dubaja. Presne tak, z Emirátov. A išiel som na ťave a potom dvojmiestnym lietadlom, čo čavo šlapal. Mám takú nezvyčajnú prácu, čo sa týka pracovných pozícií u nás na Slovensku. Ja sa zaoberám čistením výfukov na trolejbusových linkách a popri tom vlastne malujem stropy na letných kinách. A to je akože celkom dosť práca. V pohode, no. Ja si myslím, že remeslo má zlaté dno a určite s týmto sa nestratíš vo svete. Hlavne cez to leto to celkom šlape, no. Proste chlapi musia mať v ruke nejaké to remeslo a pokiaľ nevieš natierať aspoň tie stropy, tak môžeš zrobiť do banky. Dobre. OK. Krásne. Už to bude outre. Už ste outre. Mňau. No a povedzte, čo si robil v tom zahraničí, Tomáš? Vieš čo, Bráško? Ale no jebeť, Rado! Schovaj ho. Tie prvé 3 časti, tak sme točili môjim štýlom, čo bol free flow. A mne to prišlo plynulejšie, lebo keď si všimneš tú prvú časť, čo sme vymazali. Jaký jebnutý. Nie, Čo? že tú Čisto. prvú časť, čo sme vymazali, tak sme sa presne chceli akože na silu držať jednej témy. A ja keď som začal vybačať, tak Rado ma korektoval furt. A to ti zničí úplne celý ako keby myšlienkový tok. vieš. starý. Nejakú cestu si proste prešiel tým. Nie, však ako napríklad sú rôzne že reakcie na videá, lebo buď máš. Čo mne sa páči napríklad na Amerike, že čo by som chcel prebrať SM, že čo by sme si tu mohli robiť. Že máš plachtu, vieš, bielu plachtu a napríklad ja budem moderovať a Andrej, ja neviem, zavoláme si 5 báb, nejakých 5 kamarátok, alebo niekoho, kto proste by tam chcel ísť. A tá plachta sa bude dvíhať od členkov, no proste od nôh až po hlavu. A Andrej sa bude pýtať otázky, oni mu budú odpovedať, no a na základe toho si potom Andrej vyberie nejaké, povedzme, ideálne rande. Hej? A Ty kokot bodaj by. no ale to je taký ako zaujímavý koncept, vieš, alebo potom sú rôzne hry, Koncept. že sa pýtaš, hej, koncept, že s kým by si skôr, ja neviem, koho by si zobral, tak to už je také trošku uhraté, ale také nejaké hry, vieš, ktoré možno, že aj to publikum trošku možno zatiahnuť do toho, vieš. Ale mňa zaujíma jedna vec, kámo, že keby tam tá plachta bola, hej, a trčia im proste nohy, máš tam, neviem tomu, 4 čajky a 2 z nich majú normálne parochnička nad nechtom a druhá má, že chlpatú petu. Ktorú z nich by si vybral? Postavila jak baletka, chápeš, na špičky. A ktorú by si vybral, starý? Tú baletku, jednoznačne. S chlpatými To sa petami. cení. Andrej, ale vieš o tom, že baletky majú akože rozbité Ale nohy? ja jedné? ich hoholím proste, veci musíš Ale sa oni starať majú- o tú ženu. vieš, Len že- teraz si vezmi tie baleťacké boty, oni sú proste tak úzke, že tú nohu ti dokurví. No. To nechceš mať doma, vieš. Potom si láhne vedľa teba, takto si vyloží nohy, vieš, a Aťko, pomasíruj mi. Tak na konci dňa Ale aj ty si nosil prilbu, keď aj som tak mali, ide sa o mi to, zdá. že Integrálu. či je úzka. Andrej, ale akože PG-15, to čo tu ako? Odtiaľ potiaľ. 15 už je on the clock. Je, ale zase vieš. Ale toto nebolo zle. Myslím si, že toto malo dobrý nábeh, ale... No proste... Andrej! Rozprávaj do mikrofónu, Andrej, čo ti rozprávam stále? Andrej. Andrej.
A chápeš, a presne v týchto situáciách si treba proste pozrieť to, čo si natočil a presne z toho vystrihnúť nejaké úplné pičovinky. A bude to povedať. Veď, ale to je aj v pláne, vieš. Ale tá plachta je určite zaujímavá. Ako len teraz, vieš, aktuálne Je sa možná nachádzame plachta, teda, ale- ako vidia aj diváci u nás doma v byte. Akože to si nemyslíš, že sme to my traja chalani, hej? Tam sú ženy, oni nás čakajú. Baví, chvíľočku, iba to točíme. Hej? Sekundičku. Takže točíme teraz tu, ale určite v nedohľadnej dobe máme v pláne ísť do štúdia. A ty Horné si počítal? Tie mezonety? Ja o 4 ideme prenajať, z jedného bude štúdio, v jednom bývame. Raz, jak dáš like a subscribe tu a tu, tak raz to možno bude. Chalani, normálne teraz, ja som premýšľal, že by som kúpil nové auto, hej. Okay. No a pozerám Facebook, scrollujem a vyskočila na mňa, že čínska značka nejaká, že Dongfeng, hej. Ale počúvaj, Ako ešte raz? Dongfeng, ja vám to ukážem. SK. Rado, niečo som ti hovoril o týchto značkách neznámeho zdroja. Oni robia nejaký import tých aut z Číny Okay. a nechávajú ich akoby homologizovať a teda z čínskeho trhu, ale ukážem ti, Tam to ako má to povolené. vyzerá. Ukážem ti, ako to vyzerá a dám to potom aj tu niekde, aby ľudia videli, ale povedz mi sám, že... To je jak Volkswagen nejaký. Nie, počkaj, že na aké auto sa ti to podobá, toto? No a Teslu, kámo. Na Kiu. Nie, veď buď normálne. Na čo sa ti to podobá? Na Lambo. Vôbec. Asi nejaký Urus, no. Čisto. A v tej žltej úplne. Čistý Urus, že? No dobrá, Hej, cenovo to taký- ako vychádza? 30 000. Urus AliExpress. 30 000 No nie, DPH. taký Urus s Teslou, kámo, mi to No celkom toto už príde. je Peugeot 2008. Kúkaj, ale jak to vyzerá z nuky. OK. Ako pohodička podľa mňa. Future car, kámo. Pekné. Ale- Ale nie. Ale vieš čo, ale zase, hej, ako má to 1.5, nejaký benzín, 6,8 spotreba nejakých, ale 130 kW, čo zase nie je také A strašné. keby si kúpil Passata... Len čo by zase si vieš, stal? takto, hej, ja som, To narážaš. nie, ale Ja mám kam Passat. som sa chcel Ja dostať s všetci majú týmto, Passeraty. že keď si Ja, porovnáš, tak strašne Ja veľa mám ešte. aut z Číny, aj napríklad Kia, len Kia asi korejská, tak oni sem došli a už sa vyrovnali tomu európskemu trhu. A za chvíľočku si myslím, a uvidíte to všetci, veď vy sa dosmejete, keď sem dojde nával aut z Číny a čínske značky a proste prevalcujú tento trh. To 1.5 sa hlavne vyrovnali určite. Tak Andrej, Nejakým normám, ktoré do sú tu. Peugeotov dávajú 1.2 turbo, Ale hej? ja jebem Peugeot, proste kúp si normálne Nemca, hej. Chceš si to kúpiť každý auto vie. a chceš si kúpiť auto, ktorá má čo najviac vecí za čo najnižšiu cenu, logicky. No. Lebo rozmýšľaš pomer, kvalita versus cena. A teraz, Dobre, ale to nebude, starý. Passat no Golf. toto auto stojí 30 000, ale má takú výbavu, že to má 360 kameru, má to predné parkovacie senzory, má to mŕtve uhlí, má to, neviem, tempo, má také bežné hovadiny, má to ventilované, odvetrávané, neviem aké, vyhrievané Lenže a ďalšia vec, podľa mňa, keby na toto auto šláňeš sa Maserati alebo Lamborghini, ako, Tak to má úplne inú hodnotu, kámo. tak ako, myslím si, že tak 6-10 báb by si myslelo, že si prišiel po ňu na Uruse. Len zase potom ten volant, no. Ale ty si tam už by nepochopil som- jednu A vec, ten že internet, no. ty si ma stratil už pri Dongfengu, hej? To je to, no. To je to. Honchongu, No dobré, ale zase chlapci, vy ste... Ako čisto, keď Čavo povie, že príde na Mercedese a kokot šoferuje autobus. To je také, ako keď máš... Ale to je Dovidenia. krásna si, poď sem. Čaká hotová. keď mám Ale, také auto, ale kamoško, toto auto stojí 86 000, ale čekuj na to. To je také jenou, auto. To dostaneš do kukinderku, ty keď si Ale tam kúpiš. kúkaj, kamoško. Ale kamo, čekuj na to. To je akože čistá S-klasa. To, ešte, že som si nedal tie šošovky a nevidím to. Ale ako má životnosť táto hračka? Toto, tak máš tam ako pri Kii, máš 7 rokov záruku. 27 000 kilometrov. To je slušné. Nie, aha. Máš tam normálne 10 000, máš tam 7 rokov záruku. Normálne na akoby vady z továrne. Plus, teraz nejak to zmizlo, ale bolo to tu. Ale máš tam 7 rokov za ruku. Ale tak to máš to isté aj pri Kii. Tam máš tiež 7 rokov na tie vady a potom tam máš, ja neviem, 3 alebo 4 roky alebo do nejakých kilometrov nejakú tú ako No, bežnú. myslím si, že Keď robíš akože údržbu. síce na druhej strane všetko Ale pekné bude, podľa mňa. všetko bude Príjemné, lepšie, Rado. príjemné. Všetko bude lepšie ako ten Peugeot 308, ktorú si mal, pri ktorej si udával opravovať a automechanik ti povedal, že má najazdené 120 000 a že to je akože výkon na to auto, že to je po piči. Ten model Akože akože... normálne nechápal, že ak sa
dožilo to auto. Kolaborácia tých 120 Peugeot a 000. Volkswagen to je Škoda. v roku 2013 minimálne otras. Akože som absolútne nespokojný. Mňa by V zaujímalo, živote už koľko si si nekúpim. preinvestoval do toho V živote Peugeotu už si ináč. nekúpim Peugeot, lebo to ma tak strašne odradilo. Peugeot 2008 a to má 1.2 oturbený benzín, ale to normálne, ale chlapci, Troška to Ale trhá počúvaj, asfalt normálne. to má 26 000 kilometrov a normálne tam tá prevodovka tak trhá, že z jednotky do dvojky, z dvojky do... vieš proste. To je šoférom. Do piči, To nie je Nemec Peugeotom. proste. Ale zase je pravda, že Volkswagen, pozeral som potom Čo tam Arteony je? napríklad a teraz Arteon To je pekné. 2019 To je pekné. Ale kúpíš Arteon je za- predĺžený a uvretý. není. Za Je? 20 až 25 tisíc z DPH som pozeral, ho kúpiš v solidnej výbave a ešte s menej kilometrami ako máš ty. Zo 120 tisíc kilometrami. Arteon je Passat so faceliftom. Ty zase iba zavidíš. Arteon je väčší, Ale Arteon To je jedna má, vec. keď sa pozrieš na interiér, tak Arteon má interiér Passatu. však má. A No, ty to je máš to interiér lepšie. taký istý ako má A5, aký má A6. A čo Lebo teraz? to sú Volkswageny tupelo. Rozumieš? Ja som to mal taký istý interiér. Či? Hovorím pičovinu? Neviem. Nie, Ja som podľa mňa autičkár. hovoríš pravdu. No. Veď podľa mňa v tom istom ročníku má až po A6 podľa mňa možno až ten istý interiér ako máš ty. A4. Možno, že od, ja neviem, od koľka Možno, tky, že je tam trochu väčší displej. Alebo ale podľa mňa už nejaké A7 zmeny a A8 banálne. už má iný interiér, lebo Má, to už je má. zase úplne iná cenovka. A A8 Ale určite. Arteon je trošku vyššia trieda ako Passat, alebo Passat variant, Je, no. vieš, ale zase není to ako, neviem, ako tu, čo majú ešte ďalšie. Ten Tuareg a to už má podľa mňa, ale tak Kamo, hento je čo to v strede? toto? žlté. Ide bus? Čo ti? Neviem, nejaký nový elektro showroom. Chlapci, Kamo, hento my som aj Obujte býval. sa. Reálne. tak to To je, je Volkswagen. čože, 66 tisíc z DPH za Peace Bus. 420 km dojazd. Ale to A, vyzerá a, ako a Volkswagen. furt tam máš viacej miesta ako v Garzonke v Bratislave, kámo. Ale A vieš ťa to čo? menej. A to je Volkswagen. Ako však nevyzerá to takže zle. kto chce niekde nejako komfortne bývať, tak Volkswagen Bus je Áno, tak presne teraz je tvoja voľba. Bratislava inak kríza ako vždycky. To nie je teraz. Ale ja som Posledných aj- 200 rokov je problém v Bratislave s bývaním, takže Ale ja som aj pozeral, lebo od tej Dongfeng značky majú tiež taký minivan. Tiež, ale však ja vám ho ukážem. Dongfeng ešte. Home? Prvý vlastník Dongfengu je pán Radoslav. Nie, videl som už dneska... Jaká je tá značka, prosím, Dobre, ťa ešte raz? dobre, ale ja vám dám príklad, hej chlapci, aby ste sa dosmiali. Dacia bola už, ja neviem, Prosím ťa, nie Daciu. Dacia je európska značka? Neviem, asi neviete tiež. Vôbec. Ale Dacia No počkaj, auto... Rumunsko je v EU, nie? Áno. No tak je to európska, nie? Ideš sa vyšťať? Ja, jasné. Aha. Chceme, aby nás zasponzorovala Siberia urgentne. A keď nie Siberia, tak Killer. Tabačeky sú svet. Život. Lebo- A lifestyle. Tieto podcasty sú naplnené. A Nikotínom. A vlastne, áno, nikotínom. A ďalej? Dobre chlapci, ale ja No vám a celé ukážem... bežia na tom tabaku. Ja vám vieš? ukážem ten útur, Že- hej. Akože spredu podľa mňa humus, dobre, ale zozadu ako tiež, ale No, počkajte na ten výborne. interiér. Kamo, ten baz je oproti tomu raketoplan. Počkaj, kúkaj. Ale okej. Počkaj. Tam by som si možno aj sadol. No, jasné. Neviem, no, lebo ja som sa tak zamýšľal nad tým, vieš, že síce ako dobre ideš na značku, ale veľakrát si tak poviem, že bože, že nie som tupý a som finančne gramotný a nemám dôvod veľakrát To veľa platiť ľuďom niekomu. chýba ináč. Ako? Že to veľa ľuďom až chýba tá finančná gramotnosť. No jasné, lebo tak ako, na čo by som zbytočne platil za ten istý produkt, ktorý má na sebe nacepené niečo extra, keď viem, že je to z toho istého materiálu, je to vyrobené na tom istom mieste. Ja predtým ako kúpim, tak si urobím nejaký research, po anglicky, zase som po američtený, no a až potom si to kúpim, takže toto mi príde ako rovnaký princíp, že auto v takejto kvalite s takými featurami neviem, v takom dizajne možno sa vyrovná úplne v pohode európskym autám za, neviem, možno OK, tretinu ale ceny. je to novinka, vieš. No a tak- A a to je pravda. zas tieto pravda. ostatné modely
alebo značky sú úplne kokos. No majú históriu do Nie, piči, ale máš tak, pravdu. Majú proste históriu. Hej, ten 2 liter je proste nesmrteľný ako... O to nejde, starý, proste, ale tá značka má pod sebou nejakú tú fanbase, vieš. A proste, mňa by ktorá si ide. zaujímala jedna vec. Kde to kurva budeš servisovať? To som sa pýtal, keď si mi to ukázalo prvýkrát, pýtam sa Aktuálne, čo ja viem, ako Piči takto, Monterey. pozri, V Paštinej závade, starý, stavajú novú prevádzku King Kong Junu. počúvaj, Si chcel vedieť. ale, Inkunčan? ale tieto autá, pardon. aj vo všeobecnosti autá sú univerzálne. Sú nejaké veci, ktoré nevyservisuješ bez špeciálnych nástrojov, napríklad Mercedes, BMW a tak ďalej, ale väčšinu úkonov, ktoré potrebuješ na aute spraviť, sú univerzálni. Či je to Dongfeng, či je to Volkswagen, či je to Mercedes. Tak si to Kuba prvý automechanik, ktorý ťa Dobre, pošle ale- do materie piče, tak... Hej, ale k tvojej otázke, áno, aktuálne, z toho aspoň čo viem, tak na Slovensku je proste iba tých pár autorizovaných servisov, ktorí tie auta aj predávajú. To sú Lenže my proste AliExpress nerobíme. žiadne Za AliExpress. Počúvaj, ale Odkiaľ ste zohnali? Ináč, kamo, tá moja firma, tie vzducholode, vozia aj tieto autá, keby si Fakt? chcel. No jasné. počúvaj, dajme zľavu. Jasné. No ja viem, čo si vybaví starky kľudne. Ne? Tak by bolo čo A na staré, troti jasné. strop, ak si odáš preč. Počúvaj, akože majú už dosť pobočiek. V Prešove majú, Nitra, Košice, Kokos, no? majú dokopy, ja neviem, asi 11 pobočiek. Aj v Žilinskom kraji dokonca. Predajňa, úplne v pohode. Aj servis. Tak to by si to mal kúpiť, ale tým pádom už. Rozmýšľal som nad tým. Je to jednoznačne... Lebo zase najlepšia vieš, voľba na tomto trhu. je pravda, že kúpiš si Arteon za 23 000, povedzme, má to našľahané 160, motor OK, zabehnutý, overený, neviem čo, ale ja neviem, to nemáš iba o potrebenie motora, to máš o potrebenie brzd, tlmičov a všetkých náležitostí, ktoré má to auto, chápeš? To není iba motor. Takže, a takto si kúpiš nové auto, možno, že v tej istej výbave, za tie isté prachy, a nové. A máš 7 rokov za ruku. Bo takto si kúpiš čo? Pôjdeš do Nemecka, kúpiš si od Nemca, alebo od Holandiana o jazdenku, možno že aj stočenú, ja neviem. A teraz čo? Prídeš s tým, 23, dáš ešte, ja neviem, 3000 eur proste do servisu. Proste. Tak to vždycky býva starky, no. No tak to bolo, no. Kúpiš si najväčšiu hrču a potom to najebeš čo nás peňazí. To je ako to, keď si mal frajerku, Andrej. Kúpil si, či mal si frajerku, najväčšiu hrču a vrážal si do nej v kuse. Čisto. Tak to býva. Tak to bolo, no. Tak to je. Načo podcast jeho, tak pohode. V tejto téme by som sa... Asi už nejako zdržal, si myslím. Ale bolo to príjemné celkom táto konverzácia. By som sa ešte o tebe pobavil. Ale no vy ste jebnutí. Zase o mne, ty kokot. Takže to, že nám tu rozbehol nejakú Nie, kariéru však- fitness influencera, rozbieha ten TikTok. Čo ti chalani moja, akurát kokot mi volal tatko pred chvíľou. Hej? A o 4:00 musím ísť dole. Ráno? No nie, no teraz. Počuj, tak daj Vieš, tú, ak je- tak daj tú 20 za ten podcast, čo sme ťa dohodili. Však je, dva, Kľudne choď. však je 23-25 to čo? Ale on má kokot americký Americký čas, vieš. čas. On je v Amerike, vieš, starý. Som sa ojebal. Ale ja musím byť dole, starý, vieš. Nemám No a ešte ja som si všimol napríklad, že si spomenul tú kilu, takže vieme, že si od nej sponzorovaný a to proste, ak si si No, myslel, že to dodáva mi len tak čosi. akože do vetra Ale nie, spomenieš a zase akože je to dobrý sponzor starý, ale väčšinou mi dáva tie vyžuté, vieš, že proste čo Čavo proste vyhodí, on teda naspäť do krabičky a to mi pošlú. A mám to po viacerých ľuďach, mám to skúšať, že aké majú pH a ostatné veci, vieš. No Takže dobre, a v to tom som 20 sa expert. nájde teda, alebo ideme odbačať od... Počuj, ale ja Dám ti ti kľudne šlapku. rozmením. Jedno. Ja ti rozmením. A koľko stojí Pohodička. tá šlapka ináč? Jo? Táto, starý? No, to som na 3D tlačiarni, kámo. To čo bereme, čo sa Vyzerá dá. Kvalitná šlapka. Bereme, čo sa Tak dá. šlapku. Šlapky, kľudne daj, čo Ale máš. iba jednu. Alebo hodinky ti Hodinky, nastavím z kľudne. AliExpressu, tiež. Šlapky, všetko, ponožky, proste, holibo si rozjebaný, povieš odtiaľto. Krásne. Ale tak... Ďakujem chalani za Tak podcast. za sponzoring sa platí, takže aby ste si nemysleli, hej, že... Tak prví hostia bývajú vždy tie najlepší, vieš. Čisto, To zase, keď si tak vezmeš ale, ty máš celkom akože dosť dobrú poctu, lebo vezmi si, že takto o rok a pol budeme úplne niekde inde. To je to. A ty to je budeš to. stále ten prvý? Stále ten prvý, ktorý tu je. No? Chápeš? No a ja som v minulom dieli vravel to s tým Jeffom Bezosom, to sa Radovi strašne páčilo. Ten Bezos, Aj s no. tým Elonom Muskom a... On si odo mňa požičal, ale to som vám už vravel v tom dieli, však on... Hej, Viete, ako to on je. s ním. rozbehol celú svoju kariéru tak, ako ju teraz rozbiehame my, hej? Nechoďte konec do podcastu. No a ešte s Jeffom, však nehrával Jeff ešte v Žiline v Rybkárovi synod? Výherné automaty Hral boli. tie
Tie Hells Bells, nie? Hrával na eurových. Jasné, a čo mu... A vieš, Vtedy Vieš, založil ak tam zjapal Amazon. starý? no. Čo tebe? To vtedy Že vtedy yes, tie nápady tam yes. dostal, no. Hej. Niečo Ale také, na no. Wi-Fi Ináč chodím slovenčina mi vyslovene- celkom ide. Na Wi-Fi chodím len do Starbucksu a Avionu. Lebo tam je zadarmo. A potom šialenci majú moje nahé fotky v ich telefónoch. Ja neviem inak, čo to vymýšľajú teraz tí ľudia s tými mobilnými dátami. To je tak povrchné, vieš, že proste môžeš si zájsť, doma sa napojíš na Wi-Fi, lebo to platí mamka. Hej, máš to Väčšinou, zadarmo. No a potom máš toľko miest, kde sa to dá zužitkovať. Ale, Proste na čo? ale má pravdu ten chalan. Vieš, ako ale ja- že čisto no z jasné. Flexu, teraz ja mám mobilné dáta, hej, a máme sa z toho pojebať, alebo ja tu mám tiež zadarmo mobilné dáta, ale z McDonald's. Zadarmo to nemá starý. Ty máš kredit, Andrej. No. Tak kúpim To je jeden to. čízik. No. Počúvaj, ale napríklad... Ak im to príde podozrivé. Ale napríklad ja to robím tak, že ja prídem domov, síce tu mám Wi-Fi, ale nechám si tie dáta, lebo na to mám, vieš. No, som na to, dátach toto celý je čas. presne problém našej spoločnosti, vidíš? Lebo dneska Ľudia ako je, si ty. dneska je konzumná doba, keď to využiješ, odhodíš to, zahodíš to, Hej. vieš. Mm. Všetko je, No, jasné. všetko je o peniazoch. To je ako, ale ty si Aj vzťahy, aj- Pickle, lebo napríklad tie Apple Watchky, ako nechápem. No tak ale To je pozri sa politick, tuto na nášho hostia. Toto To- sa to- akože... to- je ten AliExpress starý. Hodiny a aspoň Nebuď skromný. to nezahráva, vieš, že On je strašne skromný chalán, akože tento chlapec. Vieš, že ja som si Snažím nekúpil sa. tieto Apple Watchky kvôli tomu, že stali 500 eur, ale ja tam mám strašné funkcie, vieš, že... Ale vieš, čo je na tom najhoršie? Že presne takáto elektronika typu iPhony, Apple Watchky a neviem čo všetko, kúpiš si to, vieš, stojí to 500, však teraz stojí koľko nový iPhone? Ja neviem, 1600, Ale to by som 1800? ešte pochopil. No dobre, ako však všetko išlo hore, to je síce pravda, ale teraz si vezmi. To isté, čo máš na mobile, Okay, ale hodia tam na nejakú tých novú Watchkách. funkciu a proste pripláci za to nejaké love, rozumieš? Ale on má to isté, čo má na telefóne, aj tak máš ten mobil v kuse. Nie, v rukách. takto napríklad. Nie, no, Pre mňa lebo- osobne, Lebo proste... v čom, A tu- v čom je, Tu prichádza tá výhovorka, prečo si za to ujebal 500. nie. V čom je pridaná hodnota pre mňa v tých hodinkách je to, že mi to ráta kalórie. No, super. Ako, to je jediná vec, na čo to využívam. Inak vôbec. Treba Garminy riešiť, chlapci, a nie Apple Watch. Čiže ak Ako, by som si- neviem, ako to sa dá sparovať úplne v pohode? Hej? Jasné. Garminy sú na to dosť pohode. Ja mám ten skoro najnovší model a tiež proste kalórie, čo sa týka map a pičoviniek, celkom to ide. Ja mám ten najnovší model ináč. ten Skoro. najnovší. A teraz je mám na ruke. Ináč keď tu šťuknem toto, Teraz nemám na ruke, Pretočí ale takto mám, ciferník? mám na Celý. ruke iné hodinky, ktoré... ale tie mám v aute dole. Ináč potom. V Q7. Krátko mi ich Keby dačo. donesne za chvíľu. Tam mám Q7 dole zaparkovanú. No nič, no musím sa A trošku nie je na leasing. rozkecať, lebo ste ma normálne zaskočili. Fakt? Mi do pičovania, no. To čo si? Máme kontentu a kontentu, veď to budem striať do rana. To je to. Jo. Dá sa z toho niečo, ne? Ja si myslím, že Ale určite. určite. Sú tam nejaké pasáže. Určite. Myslím si, No, že- dáme to nejaký funky spôsob a bude No to jasné. aj s tými autami bude tam niečo vážne. Ja by som tam, vieš čo, napríklad mne sa strašne ráta, že keď Andrej napríklad robí nejaké ksichty, alebo Andrej má určité tyky, ak si šimovol, napríklad s rukami Andrej strašne Očami, gestikuluje. takto hádže more, Alebo zľava očami. doprava, starý, To, normálne. to sú signature moves. No, to sú Andrejové signature moves, to sú proste toto, Toto. takto, lebo Andrejovi sa šmykajú jednak okuliare, dneska si ich dal dole, ale Andrej teda normálne nosí okuliare, teraz máš šošovky či nemáš? Nie, ja si ich dávam dole proste na podcast. Aha. No tak normálne, keď má Andrej okuliare, tak toto je jeho prvý signature move, že si napravil okuliare, druhý je tento a tretí máš potom ktorý? Tento ešte, lebo mu padá ofina. Lebo Andrej zmenil svoj účes asi pred mesiacom. Pekný. Ale hej, vidie fešak, ako ja Dobre. to vravím, Trošku nabral Kuse. chlapec do piče, tak to musí ísť. Ukáž ty, Kokos, prosím. fantázia. Fantázia. si dobrý chlap, no. Mali by sme ťa nafotiť. Ja som mu z tých okuliarov spravil tú kolobežku. Na zoznamku? Asi je, no. Na pokec. No. Na parter na úrovni, Andrej. No. Potrebuješ partnerku na úrovni. Alebo tam bolo, že jedna bola, že luxury dating. No, ale tak tam neviem. Alebo no. kamu do Love Islandu, ďalšieho ťa prihlásiť. No, To by išlo starý, trochu sa vysiekaš ty kokaj tam. ja si myslím, že je. To ver. Ako... Musíme ešte nabrať followerov, takže odoberajte, lajkujte, aby S som pani mohol Rachel ísť do si toho budete celkom pojebaného rozumieť. Love Islandu. Pani Rachel. Koľko má Rachel vlastne? 21? Ona je mladá kámo, to si myslím. Zase name bombinguješ. Nie, však ako... Ale Nie. nie kámo, akože keď... Sice je to taká povrchná súťaž, že ideš tam akože kvôli prachom asi, viac menej si myslím. Není to určite o láske.
Ale tak Follower, možno, že si no. našli k sebe aj followery, veď tak to máš ako farmu a neviem čo všetko. Kamo, Ale... jedine kvôli fejmu tam ideš kvôli ničomu inému. Teraz ma len napadlo, že či nemajú Vyčašovú nejaký si. kontrakt, vieš, že napríklad skončí súťaž, Ale oni to určite, vyhrajú To určite, a musia byť spolu nejakú dobu, vieš. určite. Ale tak Ako napríklad by som išiel na dovolenku zadarmo, hej? Ale kamo, byť na dovolenke zadarmo, keď máš 24/7 na krku kamery zavesené, tak to nemá A ideš sa vysrať a Ale tam tak to niekto nevidíš, kameruje. Že my to máme očividne upiči? Veď áno, Ale ale... tu ťa nikto nevidí, ako sereš, vieš. Tam ťa vidí kokot 50 000 Slovákov, rozumieš? Čo to Pôjdeš si naozaj vyhoniť a vážne, čo? tie Uvidia pičoviny. tam Ja by ako, som dal ako si piči. tam, vieš. No, a čo? Ale ja si nehoním. Ináč to je ďalšia téma, možno retencia, hej. Andrej napríklad má Masturbácia. skazené semeno, Nie, to nie je pravda. On sa ti vstrebe naspäť. veď hej, ale iba do určitej formy, nie? Tak a kam to ide? Do úst. Nie, ja som to s Andrejom riešil toto, no. On sa nenanie. Už asi skoro rok. Žiadne porno, žiadne pičoviny. Kamo, testosteróna to je vidno starý náš potom, no? To rastieš ako kokot. Lebo ku Jim Reds, kamo, není moc vhodné si honiť, koľko som počul. Od panov podnikateľov. Ale ja som počul, že keď si honíš na akoby neznámeho, alebo na akože pomoc, že buď tak, alebo môžeš takto, takže vtedy ten testosterón nejde preč, lebo je to ako keby telo vníma ten impuls, že niekto druhý ti, vieš. A koľko ešte výhovoriek máš v zásobe? No to, čo ukázal jednu, Skús mi povedať, aké tvoje pocity, kámo. Že proste, aké to je bez masturbácie žiť. No ja si to neviem predstaviť napríklad vôbec. No, celé je to o tom, že si závislý na porne v podstate, hej? Tam nejde ani oporne, kámo. Nie, vysvetlím ti to celé, že kvôli čomu to robím, hej? No. Celé je to o tom, že tvoj mozog, ak si ho nevidel, že ako sa správa na porne, tak porno je extrémne vysoký vlastne dopaminový hit a je to zadarmo, hej? Je to 2 kliky od toho hitu. No jasno. No a celá tá premisa sa točí okolo toho, hlavne okolo toho, že keď pozeráš porno, tak tvoj mozog učíš na to, že namiesto toho, aby vybudoval niečo zmysluplné, ako napríklad zarobil peniaze alebo proste išiel do posílky a tak ďalej. Ale dobre starky, ale tak to Tak. máš 15 sekundovú záležitosť, rozumieš? Nie, ale počkaj, že namiesto toho on je naučený, že dostaneme, lebo naturálne, prirodzene je najväčší dopaminový hit, je sa spraviť sa, OK. hej? OK. No, lebo za to dostaneš najväčšiu naturálnu zásluhu. Od toho už je potom len nejaké drogy a proste syntetické, že napríklad, že pichopí si herák. No, Fajn, ale celkom. naturálne môžeš toto, že spravíš sa. No a tým pádom tvoj mozog učíš na to, že namiesto toho, aby som tu ja budoval nejaký biznis alebo išiel hodinu trpieť do posilky a proste makal, tak som 2 kliky od vyššieho ešte, ako keby v úvodzovkách za dosúčinenia, tým, že si vyhoním a proste stačí mi na to pozrieť si porno. Takže toto je tá hlavná premisa, okolo ktorej sa to točí. No a potom druhá je, že keď sa spravíš, tak každý to poznáme, nič sa ti nechce. Hej? Máš to také, nie? Že ti klesne proste ambícia alebo takéto, že klesne ti tá motivácia. No a keď to nerobíš, tak tej motivácie máš pokokot, takisto ako energie, rovnako ako nemusíme sa baviť o tom, že proste niečo zo seba dávaš von, hej? Takže tam určite tam ide energia, veď si schopný tým vytvoriť nový život. Takže ide tam určite energia, živiny do tvorby toho a je to zároveň jediná vec, ktorá sa dokáže vstrebať naspäť. Starý, stačilo mi povedať to, že proste No nie, som tu buzerant, chápeš, to je všetko. A nie takto to rozviesť úplne do hĺbky. Tak ale treba to rozviesť, lebo tých dôvodov je tam viac. OK, ako veľký rešpekt pre teba, ale... No. Čo? Fakt si nevieš kokot? Nie? Fakt? Počuj, ale je akože, na jednej strane uznávam, ale akože má pravdu, že to, čo povedal na konci, V tomto je, no. keby si ušetril tú minútu, alebo 2, a povedal by, že tie živiny všetky, čo akoby dávaš do seba von na Ale stvorenie to je života. spojené, to porno je ešte väčší možno. Akože áno, ako určite ti porno dosekáva hlavu, že máš potom nereálne predstavy. No ty Ale máš dobre, rozjebané ale zase nejde o dopaminové tie reálne centrum. predstavy, ale však kokot,
Vieš to sklobiť všetko do nejakého rozumného, chápeš, Nevieš, nejakého lebo priebehu. ty si rozjebeš dopaminové centrum, chápeš? Ty naučíš svoj mozog. Ale dobre, ale doslova ty si naučíš. svoje dopaminové centrum rozjebáš už cigoškami, rozjebáš si ho kámo, Áno, to je pravda. rozjebáš si ho tabakmi, žuvacími a ostatnými Rozjebávaš. vecami, chápeš? Hej, to je pravda, to musím ešte dať do piče, ale ako som ti povedal, že toto je tá Vidíš? najvyššia forma. Ale dobre, Ocenenie. radšej by som si odpustil kámo tabaky, ako si neviem kokot, napríklad. Ako z mojej strany. No, len tie tabalky sú stále nižšia. A toto sa priznám, toto je jedna vec, že s ktorou bojujem stále a to je nikotín. Proste to si neviem. Buď dávame ekos, alebo žuvaky, alebo niečo a proste Alebo striedame všetko to naraz. a točíme sa len v kruhu. Čiže toto ešte doladiť a budem 100%, ale chápeš. Držím ti palce staré. No. Ak sa nezručíš psychicky, tak potom to bude proste. Ako pre mňa není deň dňom, ak si nevyhoním aspoň 2-krát denne. Minimálne. A keď ti teda ideálne... Ale to je iba, že od 7 do 12. Alebo... A ideálne v práci ešte, keď ma za to platia. To je úplne, že žužo. Archimedesov zákon, vieš, že energia sa nemôže vytvoriť ani stratiť, vieš? A v podstate sa môže iba pretransformovať. A keď sa pretransformuje, tak sa... Archimedesov zákon. No máme poslednú. Čo máme poslednú? Posledný shot. Fantáziu. Fantáziu, no. Tak potom máme domácu. Ale to je prestaň. A sme teda na letisku takto. Ale to čo, ale vieš prečo? Veď on keď sa narodil, on sa škrtil. Nie, on sa reálne dusil, asi minútu alebo 2. Nie, fakt. No, tak potom sa to moc nerozvinulo tam, hej, tam nejaké... A naozaj, ale on keď sa narodil, on sa škrtil. Koľko? 3 minúty či koľko? To neviem koľko. Ale Pupočnou šnúrou, mamka ho tam škrtila, proste takto, bol vieš? som modrý, no. No, Prišiel mladý a že takto nechcem. no. Ona povedala, že to nie je moje dieťa. Ona ma- Nie, naozaj, ale ona ma- to je ona ma reálna, rozjebala to je reálna dobre. vec. Jak som išiel. Iba, že to nie je moje dieťa. Iba, že do piče. Dobre, spravím teraz ja intro. Vítajte späť po krátkej pauze. Bol som vyhodený Andrejovi, konečne. po roku a pol. A aspoň máme vymalovanú kúpeľňu. No. Možno. Počúvaj, vieš čo ma ešte napadlo teraz? Som to teraz našiel nejakú onu, že A už som kamo celkom uvoľnený, tak kľudne sa ma pýtaj, čo chceš. máš, že čo sa týka perspektívy v živote, že kedy by si možno, že chcel mať deti, kedy by si možno aj chcel skončiť s prácou v zahraničí, alebo či je to niečo, čo plánuješ na nejakú dlhšiu dobu. A možno, ja neviem, máš nejaké plány, čo sa Ešte týka raz povedz dôchodku? možno. Či máš nejaké plány, čo sa týka dôchodku, ako, alebo ja neviem. To proste také nejaká, ako vízia tvoja. No akože, čo sa týka dôchodku, začnem od tej poslednej otázky, lebo ostatné si Tretí nepamätám. pilier. Tak nechám si ich znova vypovedať od teba. Na dôchodok sa moc nespolieham, lebo maximálne dávam mojej životospráve a ostatným veciam, ktoré teraz nejako praktizujem, tak dávam kamo tak 45 maximálne. To je presne ten vek, ktorý mám aj ja na predstave. Úplne super, to vtedy úplne stačí. Čo sa kamo týka detí, vieš čo, podľa mňa kamo, deti by si mal robiť človek vtedy, keď bude nejako finančne zabezpečený a bude proste vidieť, že to je OK, že proste tá perspektíva do života sa nejako hýbe spoločne s ním. Čo sa týka tých detí, kámo, no proste, jak som spomínal, ne, že nemôže si nejaký, proste bezhlavo si robiť deti, kámo, tým, že kokot, no raz, dva, tri, do chatu, halo, tým, že im nevieš, kámo, dať nejakú budúcnosť a proste nejaký smer, tak je to pičovina. A teraz sa bavíme o smere SD, alebo sa bavíme o smere ako... Mám tu zajebať facku jednu? Ja neviem, vidím. Že preletne ten mikrofón, ty kokot. Aj s tým notebookom, aj s tým neviem. zvukovým zariadením. Andrej! Jako? Samko? A Tomáš boxoval 3 roky, mi vyroval dneska iné. Ale nohami. Krásne. A o tom na nechceš No nie, niečo no povedať, že? proste reálne, buď súhlasiť alebo nie, tak proste robiť si deti, keď si nejako finančne nezabezpečený a si retardovaný idiot a umývaš kokot riady riťov v kuchyni, tak si proste úplne na trúbkach, chápeš? Aspoň pre mňa. No to je pravda. Áno. Chápeš? Že proste keď tým deťom nevieš dať nejakú istotu, tak proste na čo? Keď nevieš seba zabezpečiť, tak ako môžeš zabezpečiť deti? Ako môžeš mať reálne decko, chápeš?
To je to. Že proste treba sa najskôr nejako na vlastné nohy postaviť, až potom riešiť rodinu a ostatné veci. Pravda. No, vieš, to bolo to pes. Takže ja deti nikdy mať nebudem tým pádom. Ja už som 2 decko starý od dneska. My ako chlapi máme podľa mňa väčšiu potrebu na nejakú takúto vec, ako babi. Však keď si vezme, že aj na stvorenie života... Kámo, to je jediné, čo u nás treba. Na stvorenie života treba mužský orgazmus, nie ženský, takže to vieme, o čo sa bavíme. Takže Aj. Nejaké disliky nám teraz padnú. teraz tam budú komentáre, že čo? Ty mizogíň. No ale... Také feministické trúbky s chlpatými nohami, ako som dneska na stanici, kámo, normálne mala LGBT, kámo, normálne značky. Normálne mala Vytetované na čele. Nie, piču starý, normálne tá trúbka mala, kámo, normálne, jak sa to volá, čo majú čajky na vlasoch, aby im to držalo. Pri česky? Gumka, Jaj. gumka, kámo. Normálne LGBT, kámo, ponožky poťauto, stehna tak, ako mi treba, kámo, dokopy, ale ponožky poťauto, normálne, duhová farba. A vlasy mala, že tyrkysovo-fialovo-rúžové, ty kokos. To sú tie kontroverzné témy, no. A fajčila aj kosky. Či... Ovo lesba. Si celkom pekne zhrnul. Andrej, tvoja perspektíva v živote? Fú, akože... Kurvy šúka nemuchlovať. Kurvy chlá za chlebičky. Že tu máme rozdielne Vodka životné pliať. priority, tuto máme seriózny pohľad na život, tu máme iný pohľad. Tak. Andrej. Ešte som takto kuchyňu vyzvať, to bolo, že perfetto. To bola titulka, vieš? No a aké dáme outro, chlapci? Dáme nejakú pesničku, že chcem sa z teba napiť a potom to bude bav? Nie. Ako, tak cez moje dlane, nie? Len cez moje dlane, nie? Andrej, ty si to zase milíš. A to je presne tvoj problém. To je problém tvoj pri prvom dieli, to je tvoj problém pri poslednom dieli. To je tvoj problém. Stále, Aj pri každý deň. hostovi. Chcem sa z teba napiť.